Ahojte všetci, ja vás vítam u nového videa, ktoré bude na téma lifehacks. Dalo by sa to preložiť ako nejaké tipy a triky na to, ako mať jednoduchší, lepší a efektívnejší život. Určite nečakajte nejaké prevratné novinky alebo informácie, som si istá, že niektoré veci už treba dávno robíte, ale zároveň aj dúfam, že si v týchto typoch nájdete nejaký, ktorý treba nerobíte a u ktorého si poviete to by som mohol začať robiť. Tieto tipy a triky som rozdelila do niekoľkých kategórií. Sú to tipy, ktoré sa týkajú jak nejakej efektivity, usporenia peňazí, tipy, ktoré sa týkajú jedla alebo samotných detí. Takže nebudeme zdržovať a poďme rovno na to. Keďže doba je ťažká a drahá, tak verím, že vás asi najviac zaujímajú tipy týkajúce sa ušetrenia peňazí. A hneď skočíme ku tomu prvému. Určite vám neunikla tá informácia, že cena za elektrinu sa docela markantne zvýšila, takisto ako plyn. A ja vám dám tip na to, ako ušetriť na spotrebe elektriny. Elektrina funguje na tzv. High a low tarif, to znamená, že sú časy behom dňa, kedy vás energia stojí viac a sú časy behom dňa, kedy vás energia stojí proste menej. Ideálne je, keby ste si zašli do vašeho online systému alebo požiadali o výpis, kde máte uvedené presne, ktoré časy je tá elektrina lacnejšia. Napríklad v mojom prípade nám to vychádza, že elektrina je lacnejšia ráno niekedy medzi 4. a 6. a potom odpoledne medzi 1. a 3. To znamená, že v týchto časoch sa budem snažiť zapínať moje spotrebiče. Keď mám v pláne prať prádlo, tak viem, že tú pračku si proste mám zapnúť o 1. V prípade, že ma to samozrejme nesúri, že mi to je úplne jedno, kedy vyperem. Alebo keď sa chystám piesť a je mi jedno, či upečiem ráno alebo večer, tak proste tú trúbu zapnem skrátka v tom čase medzi 1. a 3. Samozrejme, teraz by sa hodilo nejaké to bombastické číslo v zmysle a ušetríte 10% ročných nákladov na elektrine. Toto číslo nemám, áno, priznám sa úplne úprimne, ale verím, že týmto spôsobom trošku šetrím peňažky a uvidíme na koncoročnom vyúčtovaní. Prečo to neskúsiť, že? Druhý tip, ako šetriť, je, a toto už som spomínal aj v rámci nejakého vlogu, je vlastne zbavovať sa efektívne veci, respektíve ich nejakým spôsobom predávať. Určite poznáte aplikáciu Vinted, cez ktorú môžete predávať nielen veci, ale aj oblečenie. Ale určite by som rada dala aj do pozornosti Vykupujeme online, kde môžete predávať knižky, ktorých sa chcete zbaviť. Tento systém funguje veľmi jednoducho, skrátka tam zadáte iba kód z zadnej strany knižky a oni vám tú knižku nacenia, dokonca vám aj nad určitú čiastku zaplatia kuríra, vyzdvihnú knižky a tie peniaze za tieto knižky vám pošlú na účet. Takže toto znovu dávam do pozornosti a pokiaľ máte nejaké knižky na zvyš, určite sa mrknite na túto stránku. Ďalšie dva tipy sa týkajú akejsi efektivity. Určite ste zažili situáciu, kedy máte chvíľku voľného času alebo sa nudíte, na niečo čakáte, ste v čakárni alebo ste niekde, kde nemáte internet. No a není lepší spôsob, ako využiť tento čas, než trošku si mobil prečistiť a premázať staré súbory. Proste vymazať staré fotky, videá, aplikácie, ktoré nepoužívate a dať týmto spôsobom priestor novým fotkám, novým videám a novým aplikáciám, pretože určite to poznáte, že skrátka chcete odfotiť iba jednu vec, ale od tej veci urobíte 5 záberov, pretože chcete vybrať ten najlepší. Čo sa mi osvedčilo pri vymazávaní fotiek je, že keď máte 5 rovnakých fotiek, vždycky si ich pozrite a tá, ktorá sa vám zdá úplne najlepšia, tak tu si označte srdiečkom. Potom to bude pre vás jednoduchšie, skrátka označiť všetky tie, ktoré nie sú zasrdiečkované a skrátka stlačiť to tlačítko delete. Ja viem, že to nie je jednoduché, ale verte mi, budete sa cítiť lepšie, budete mať voľnejší telefón a bude vám skrátka rýchlejšie frčať. Ďalší nápad alebo tip sa týka prokrastinácie, určite to každý z vás poznáte. Ja si častokrát hovorím, sakra, mala by som v celom byte vytrieť zem, alebo mala by som umyť okna, alebo mala by som toto a tamto. Niekedy si proste ľudia dávajú na seba veľké úkoly, ktoré proste nemajú šancu za ten deň stihnúť. A ak ste busy, alebo proste nestíhate, poďte si tie úkoly trošku podeliť, rozdielte si ich na menšie a tým pádom kročík po kročíku si ich budete plniť. Napríklad, viem, že mám vytrieť podlahu v celom byte,
tak si poviem, že dneska skrátka vytriem tú podlahu iba v ložnici, zajtra ju vytriem v chodbe, pozajtra ju vytriem v jedálni a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom mi to odsýpa a viem, že celým úklidom nestravím celý deň, ale proste zaberie mi to iba 10 minút, s čímž som v pohode za celý ten deň a zajtra mi to zabere zase 10 minút a tak ďalej a tak ďalej. Takže ten veľký úkol, ktorý máte, si rozdielte na časti, pokiaľ môžete, a každú tú časť urobte jeden deň. Alebo si povedzte, tento týždeň urobím túto malú časť, ten týždeň potom urobím ďalšiu malú časť a tak ďalej. Fakt vám to pomôže, skúste to. Ďalší tip tak trošku súvisí aj s šetrením, pretože vlastne sa týka plýtvania jedla, ale zároveň je to aj hack na to, ako uchovať niečo čerstvé. Možno ste zvyknutí nejakým spôsobom dávať do chladničky alebo do mrazáku meso, ale neviem, či vás napadlo dať do mrazáku trebárs banán alebo avokádo. Keď už vidíte, že skrátka banán už vám ide dozrieť a už je proste taký akýsi hnedý, ale viete, že proste dneska na neho nemáte chuť, tak ho skrátka zoberte, hoďte ho do mrazáku a bude skvelý napríklad do rôznych smoothie alebo proste do nejakého shakeu. Fakt to tam výborne pasuje a tá chuť sa krásne zachová. To isté s avokádom. Všetci to poznáte. Otvoríte avokádo, jednu polku spotrebujete a čo s druhou? Proste viete, že dneska ju určite nezjete. Tak ju hoďte do mrazáku a skrátka použite ju za týždeň alebo niekedy inokedy. Tým, že je to zmrazené, tak to tomu milkshakeu alebo k tomu nejakému smoothie dodá skvelú chladnú mrazivú chuť a zároveň to vôbec neochudí tú chuť toho ovocia. Takže skúste proste hodiť banán a avokádo do mrazáku. Tak a máme tu ďalší tip, ktorý sa týka nejakého zdravého mlsania. Taktiež som ho už zmieňovala v rámci jednoho vlogu. Pokiaľ chcete mlsať zdravo, nechcete proste kupovať predražené gumové medvídky, poďte si urobiť ovocné žele sami, a to čiste iba za pomoci ovocnej šťavy, ktorá môže byť 100%, môže to byť jablečný mošt, môže to byť proste zdravšia varianta džusu, a kúpite už iba sáček žele. Postup je veľce jednoduchý. Skrátka dáte zohriať šťavu, to žele tam vmiešate a počkáte, než to celé zovrie a nalejete. Je to výborná svačinka, tak ako pre vás, tak aj pre vaše deti, a zažené chuť na sladké. Zároveň je to zdravé, pretože tam nie je žiadny pridaný cukor, využívate skutočne len tú 100% ovocnú šťavu. No a mozka je na svete. Ďalší tip určite nebude pre vás prekvapením, počuli ste o tom 100-krát. A aj napriek tomu, že to znie jednoducho, tak je to náročné na čas a ja sama sa musím do toho dokopávať, ale je to skrátka efektívnejšia cesta. Hovorím o akomsi pláne jedál na celý týždeň. Nemusíte si vypisovať od snídaní po večeru, čo všetko budete ten daný deň variť, ale aspoň si napíšte na daný deň, čo by ste mohli použiť, aké suroviny a čo cca chcete uvariť. Sadnite si na to proste nedeľu večer a urobte si tento plán, alebo si sadnite proste vtedy, keď sa chystáte na nákup. Pomôže vám to neplýtvať potravinami, pomôže vám to potom rýchlejšie sa rozhodovať v rámci daného dňa, čo uvaríte, a je to skrátka veľkým pomocníkom. S tým súvisí aj ďalší hack, a to varíte na viac dní, minimálne teda na 2 dní. A to tak, že urobíte proste väčšiu porciu prílohy a iba si k tomu dorobíte maso alebo akúkoľvek inú prílohu. Urobíte si omáčku, ktorú čas potrebujete daný deň a druhú čas zamrazíte a potom vlastne ju vyberete, ako keby ste ju zrazu našli. Takže toto určite pomáha a ušetrí vám čas. Ďalší tip alebo hack sa týka akejsi parfumácie domu. A sú to už moje obľúbené esenciálne oleje, ktoré krásne voňajú. Sú na prírodnej bázi, takže nepoužívate žiadnu chémiu. Tieto oleje najradšej používam do ruličky toaletného papieru a tým pádom vám to rozvoní celý záchod. Alebo môžete tento olej nakapať na kartáč od záchodu. Môžete ho nakapať vlastne do vody, keď myjete podlahu. Alebo olej stačí nakapať na vatový tampon a ten potom odložiť na nejaké miesto, na poličku, niekam, kam deti nedočiahnu, a krásne vám to prevoní tú danú miestnosť alebo ten daný kút domácnosti. Mne sa napríklad osvedčilo nakapať to na vatový tampon a dať to vlastne do šuplíku, kde máme odpadkový kôš.
protože tým pádom mi tam tie odpadky nesmrdia a krásne sa to prevoní tým olejom alebo už na spomínanú toaletu. Podľa mňa to krásne nahradí rôzne vonné difuzéry a stojí vás to menej, pretože použijete iba pár kvapiek esenciálneho oleja. No a posledná rada alebo nápad alebo tip sa týka detí. Určite sa vám niekedy stalo, že kedykoľvek sa vám naskytla nejaká príležitosť odpočívať alebo ste mali kúsok voľného času, tak ste ho využili proste na úklid, pretože ste si povedali, že s malým dieťatom sa nedá robiť poriadok a nedá sa proste uklízeť. Áno, to je častokrát pravda, ale sú činnosti, do ktorých môžete dieťa priamo zapojiť. Je to ten najlepší spôsob, ako uklízeť, ako zabavíte dieťa a ako potom ten daný voľný čas využite na úplne niečo iné, čo máte radi. Samozrejme, nehovorím o tom dať dieťaťu savo do ruky a začať sprejovať a utierať, ale proste, keď vy uklízite, keď niečo utierate, dajte proste dieťaťu nejaký čistý hadrík alebo proste namočený vo vode a to dieťa nech proste utiera s vami. Alebo keď vysávam, dám svojej dcerke do ruky mop a tá má úplne strašne rada napodobne, takže proste čistí so mnou. Taktiež keď ukladám prádlo, tak viem, že sú šuplíky, na ktoré dočiahne ona, tak ju nechám proste uložiť prádlo, ktoré je v jej výške a ja ukladám prádlo, ktoré je na poličkách, kam nedosiahne. To dieťa to baví, vy ste radi, pretože nejakým spôsobom zamestnáte to dieťa, nechá vás uklízeť, uklízite spolu, máte takú ako spoločnú činnosť a nemusíte čakať na to, kým budete mať zase voľný čas a dieťa bude zase spať a vy nebudete mať traumu z toho, že ten čas musíte investovať skrátka do úklidu domácnosti. Tak a my sme sa dostali do konca, takže toto bolo mojich niekoľko tipov a trikov na to, ako si uľahčiť život, ako ho urobiť efektívnejší. Dajte mi schválne do komentára vedieť, či vás niečo prekvapilo, či niečo z toho už dávno aplikujete, alebo či sa naopak chystáte niečo vyskúšať a použiť. Určite mi zanechajte like, ak sa vám video páčilo. No a ja sa budem zase tešiť u ďalšieho videa. Tak sa majte krásne a čau!